No mně vždycky přijde, že když je takhle ta reality show kombinovaná Česko a Slovensko, což Survivor byl, že jo, a teď vlastně i Zrádci, takže to stejně je tam to Slovensko tak trochu upozaděný, už jenom nejenom tím počtem těch účastníků, ale zároveň i celou tou produkcí, tak jestli... Tak v Zrádcoch jsme byli dvaja Slováci, jeden sa dožil 5 minut. No, to vím, no. Ale já jsem koukal třeba na slovenskou verzi právě Zrádců. Vlastně ze začátku tam je nějaký vypravěč, který to řekne ve slovenštině. Ta grafika, tak to je slovensky, ale pak se tam prostě celou dobu mluví česky, protože prostě Vojta je Čech a mluví česky a všichni tam mluví česky. Mne to príde strašne nešťastné, jak sa to takto rieši, lebo sú tam nejaké guidelines, že si na Slovensku musí to byť slovenský formát, nie všetci rozumejú česky, ale pre mňa dieťa, ktoré, nemôžem povedať dieťa Československa, lebo som moc mladý na to, ale proste moja babička je Češka, takže a ja som od malička pozeral filmy hlavne po česky, mne je to blízke a prirodzené a to si myslím, že by povedalo 90% mladých, ale jak to v telke majú nejaké zákony, proste jak to musí byť správne, musí to byť preložené, tak to stráca na tom čare celého toho, proste máš tam moderátora, ktorý je super, proste Vojta Kotek, ktorý má ten rozprávačský hlas a keď ho preložíš, tak to hneď stratí tých 10-20% toho čara, že je to také hybridné, také nešťastné, že aby som bol za to, aby sa to vysielalo celé v tom originále aj u nás. Ale... No ale on se nepřekládal Vojta, ale překládal se vlastně ten úvodní ten narátor, že jo, nějaký ten vypravěč. Ja sa musím priznať, že som nevidel ani jednu epizódu po slovensky, iba tie teasery, čo boli v telke, ale už to, keď som počul nadabované, tak mi to prišlo také... Že proste mám to raz v tom originále, ten jeho hlas, keď som videl tie české teasery. Takže, jo, ja by som to neprekladal. Sorry. No a máte vy Slováci nějaký jako reality show, které jsou jenom čistě vaše, že naopak my je tady nemáme? Pokud myslím, teda že... zapomeneme na Mojzovce a tak. Ja teda som nikdy nekúkal telku, ale aspoň tuším, čo tam dávajú u nás. A Farma prišla k vám už, alebo ešte nie? Niečo sa plánuje, to tady byla, když byl Jirka Král byl na Farmě. Tak Farma je u nás najpopulárnejšia. A to furt jede u vás? To furt jede, to už má, neviem, 20 sérií. Takže to je něco jako výměna manželek u nás. To valcuje číslami. Jo. Farmár hľadá ženu je tiež, to je samostatné. A potom je Rúža pre nevestu. Jo, to teďka máme první sérii u nás. Výborný. Hej, ale je vidno rozdiel tých trhov, že niektoré reality shows fungujú u nás, majú brutálne čísla, vyskúšajú to u vás, neviem, ja som úplný hybrid, že kde je doma. Ale nefunguje to proste. Fakt sú to rozdielne národy. A keď sa pozrieš na čísla toho Survivora, tak na Slovensku mal veľmi slabé čísla a v Čechách to bol mega úspech a už sa to robí proste. Bude 4. séria? Jo. Dobre, že si to podchytil, Ondrej. Má to dobrý koncept, dobrý biznis. No a u nás to proste nemalo čísla, tak ja neviem, ako fakt sme rozdielní tak blízko a tak ďaleko, len mne sa ťažko súdi, lebo ja sa cítim byť proste, neviem, Ment ma nazval vo svojom videu, že som domestikovaný Slovák, neviem, nejak tak to nazval. Že ja sa cítim byť názormi dosť veľa šiftnutý túto proste. Jak tu žijem a no to je jedno.